Z hodcovského zloženia. No a my sa pozrieme samozrejme aj na to zloženie základnej. No a pozor na túto loptu a dokonca je to gól. Lopta bola za bránkovou čiarou, zákrok Jonasa Lössla prišiel neskôr. Babu. Do tej novej sezóny vstúpil úspešne, už sme spomínali, že v zápase proti Odense strelil 2 góly. Už ďalej loptu nedokázal posunúť prasne. Si dával vzadu pozor. Širi. Taký možno trošku netradičný, ale úspešný obranný zákrok. Znovu sa otvára priestor Pedrovi Bravo. Pedro Bravo. Aj keď treba povedať, že tú druhú sezónu Kobita už je na trávniku, už je pripravený na bránenie tej, do ktorej sa z ničoho nič dostal Kieran Bowie. Neprepálil to tam, ale na toto by si defenzíva Midtjyllandu mal. No domáci zatiaľ nepôsobí v sezóne. Teraz sa tu znovu rúti útočná príležitosť zeleno-bielých. Prienik tureckého reprezentanta pokračuje ďalej cez Pedra Brava. Babu. Bravo. Osorio. Bak. Babu. Pokutového územia. Poslal to priamo na bránu a Jonas Lössl vlastne je to súboj štvornásobných šampiónov svojich Midtjylland naposledy oslavoval titul v sezóne 23-24. Hajdúci čakajú na víťazstvo škótskej. Strela spoza 16, s ktorou si teraz dokázal poradiť gólman Jordan Smith. Macbek. Pedro Bravo. Domáceho týmu nie sú v úplnej pohode. Vápna, Bowie opäť odvrátil, ešte ale Bravo.
Do zakončenia sa už nedostane. Pedro Bravo. Sørensen. Ale Midtjylland v podstate počas celého priebehu zápasu. Do pokutového územia odvrátený, ale iba ku zakončujúcemu Pedrovi Bravovi, ktorý bránu minul, ale bol tam teč, čo znamená, že Midtjylland bude rozohrávať 4. rohový kop v tomto zápase. No a do hry vybehnú s číslom 41 Mikkel